Kedy sa preberie, pani doktorka? Ťažko povedať. O hodinu, o dve, o tri, o týždeň, mesiac. Ale tak hlavná vec je, že sa preberie. 10 rokov, to je príšerne dlhý čas, viete. A ja mám pocit, že som s ľudom bola ešte v minulom živote. Nie, veci sa zmenili. Ja som už úplne inde a som si založila rodinu s iným mužom a Alex, jeho syn, ten ho ani nepozná. Sa narodil ešte hneď po tom, čo... Počkajte, hádam, nechcete povedať... Áno, Sandrín, presne to chce pani povedať. Že by bola radšej, keby sa neprebral. Môžete si myslieť, že som bezcitná, krutá, ale ja som nemohla ďalej čakať. Odkiaľ som mala vedieť, že existuje šanca, že... Nie, nie, toto, to už nie. Ďakujem. Prepáčte. No, tak to by sme mali. Odkiaľ ste to vedeli? Čo? No, že to je jeho žena spomedzi všetkých tých ľudí. V nemocnici ľudia na dobré správy čakajú. Ona sa ich bála. Videla som jej to na očiach. Na očiach? Ha. Čo ste zač? Ako to myslíte? No, že či ste nejaká čarodenica, alebo...